Tak sme smutní, poviem úprimne, a nielen ja, ale určite všetci v šatni. Myslím si, že sme dneska boli lepším tímom po celý čas, po celý zápas, aj napriek tomu, že sme polčas hrali o jedného menej. Dokázali sme si vytvoriť fakt veľa nebezpečných situácií, či už šancí, ale aj nebezpečných situácií pred bránou a mrzí ma hlavne samozrejme ten prvý gól, kde sme to bolo na začiatku zápasu a potom sa to odvíjalo od toho, ale aj napriek tomu sme sa do zápasu hneď vrátili a v podstate aj prvý polčas sme boli dobrí na lopte a mali sme tam 2-3 fakt veľmi dobré šance. No a rozhodujúci moment toho zápasu bol tá červená karta, tá Ušiamu, ale aj napriek tomu po nej si myslím, že sme boli lepším tímom. Vedeli sme si vytvoriť veľa streleckých príležitostí, kopali sme veľa štandardiek. Ale samozrejme, keď už riskujete a otvárate priestor, tak sa naskytli príležitosti aj pri Mikuláša. 2 využil, ale ja musím dneska chalanov pochváliť, že dali do toho kopu úsilia a predviedli veľa dobrých vecí a myslím, že na ten futbal sa dalo pozerať a ten zápas bol z našej strany dobrý. Bohužiaľ, na to sa nehrá a musíme si to rozobrať a ísť do ďalšieho zápasu. Tak mrzí nás hlavne, že sme nezískali 3 body, po ktoré sme sa myšli. Aj keď sa to skomplikovalo na začiatku poločasu s tou červenou kartou, ale aj tak si myslím, že sme ešte mohli uhrať minimálne tú remizu. Takže je to škoda a mrzí nás to.